Aby som sa vás na začiatok chcel opýtať jednu otázku. Keby ste mali zoradiť rebríček hodnôt, tém Biblie na základe závažnosti ich posolstva, chcel som sa opýtať, že koľký z vás, a teraz uvedomte si, že je strašne veľa veľmi dôležitých tém, hej, ale otázka je, koľký z vás by ste zaradili tú tému jednoty, o ktorej teda dnes máme hovoriť, do top 10? Skúste zdvihnúť ruku. A prosím, buďte úprimní, ako nemusíte fakt zdvihať ruku, nechcem, aby ste zdvihli ruky tí, ktorí si to nemyslíte. Okay. Celkom slušné číslo a top 5. Fíha, tento zbor má asi naozaj niečo do seba, čo sa týka jednoty. A top 3? Super. A ako určite jedna z ambícií tohto slova je to, aby tá téma jednoty v tom vašom rebríčku postúpila o niečo vyššie. A dúfam, že sa to teda podarí a že pochopíme, že o čom trošku viac, o čom jednota je. Ako, jednota je veľmi zaujímavá téma v tom, že každý si pod jednotou fakt predstavuje niečo iné. Tá scénka bola v tomto veľmi výstižná. A teraz, keď budem hovoriť o jednote, a nemám čas sa naozaj venovať, čo jednota nie je a čo ľudia pod jednotou si zamieňajú a čo si o jednote myslia, ale naozaj chcem hovoriť teraz o tej Božej jednote. A snáď, keď budem o nej hovoriť, tak sa vám bude oddelovať všetko to ostatné, čo jednota nie je. Neviem, či ste rozmýšľali už niekedy nad tým a boli ste s tým určite udivení do hĺbky, ako neuveriteľne uchvatne je stvorená naša Zem, život tu na Zemi, akým spôsobom je Zem osadená vo vesmíre. Človek, keď nad tým rozmýšľa, tak zisťuje, že ten Boh je naozaj úžasný. A ľudia vedia v súčasnosti, začínajú rozumieť viac a viac o tom, aké tie fyzikálne sily držia pokope celý vesmír, v ktorom je osadená tá naša planéta. A za týmto princípom rovnováhy a toho, že celý vesmír drží a stojí, viete, čo je? Sú jednotlivé vzťahy tých planét, ktoré na seba pôsobia svojimi silami tak, že všetko drží pokope. Sú to samozrejme planéty, potom sú to vesmírne útvary, a toto celé drží vesmír. Neviem, či si to uvedomujete. Naša Zem pôsobí na Mesiac, Mesiac na Zem, Zem pôsobí na Slnko, Slnko v rámci galaxie a tak ďalej a tak ďalej. A toto všetko vďaka tomu, že tie jednotlivé jeho súčasti pôsobia jedna na druhu, spôsobuje to, že vesmír je osadený a že funguje. Že nejakým spôsobom je celý, existuje. No a vedci teraz zistili dokonca takú jednu vec, keď skúmali tieto fyzikálne veci a princípy, že vesmír je konečný, čo sa myslelo, že vesmír je nekonečný, ale vesmír je naozaj konečný. A že na začiatku, keď tento vesmír vznikal, musela za tým byť jedna obrovská energia, ktorá vlastne usporiadala tieto planéty do súčasného rovnovážneho stavu, takže ten vesmír drží pokope. Rozumiete, hej? Tam musela byť nejaká energia, ktorá tie planéty usporiadala, takže tie planéty držia, fungujú, idú. A teraz by som chcel, aby sme si pozerali ten text Izaiáš 44:24. Toto hovorí Pán, už by to mohlo byť aj za mnou, ja to mám na tom prvom slajde, tak prosím, keby ste mi dali ten prvý slajd. Toto hovorí Pán, ktorý ťa vykúpil a ktorý ťa formoval od materského lona. Ja som Pán, čo som všetko stvoril, nebesá som sám roztiahol, zem som rozprestrel vlastnou rukou. Neviem, či tam vidíte to slovo, že nebesá sám roztiahol. Vidíte tam to, čo tí vedci nazývajú veľký tresk, že to naozaj Boh spravil, že On to dal. Tá obrovská energia, ktorú tie veci vnímajú, že Boh to dal do toho správneho, do tej správnej pozície, že to všetko funguje. Ale určite za tým nie je žiadna náhoda, pretože to nie je len energia, ktorá to nejakým spôsobom vymrštila, tak toto funguje, ale tie planéty sú presne v svojich pozíciách, že to celé drží. A takýmto istým spôsobom je potom ďalej napísané, že je Zem rozprestrel vlastnou rukou.
A keď rozmýšľate nad prírodou, všetci ste mali prírodovedu, ako je to všetko nádherne stvorené, aj tento život na Zemi, tak zisťujeme, že všetko naozaj so všetkým súvisí a vlastne preto to celé vlastne funguje. Príroda je živá, ale aj neživá časť, dokonca tie nebeské telesa, všetko bolo stvorené do vzájomných vzťahov a harmónia týchto vzájomných vzťahov vytvára veľmi dobré celky. A teraz, keď čítame stvorenie, tak všimnite si, že Boh vždycky vytvoril nejaký celok a povedal, je to veľmi dobré. On vytvoril ďalší celok, je to veľmi dobré. A v tých celkoch funguje táto harmónia a tá harmónia je vlastne jednota. Znamená, Boh, keď tvorí veci, tak on ich všetky tvorí do jednoty. No a na záver prichádza vrchol tvorstva, dôvod, pre ktorý vznikol celý vesmír, človek. A teraz človek je zasadený do jednoty, harmónie, ako s celým stvorenstvom, tak aj s Bohom, jeho stvoriteľom. A dielo je dokonané a dielo je dokonalé. A takto nádherne to Boh na začiatku celé stvoril, že nás osadil do tejto úžasnej jednoty, pretože Boh sám je jednota. Ďalší slajd. A prečo Boh to tak celé tvorí? Neviem, či ste niekedy rozmýšľali nad tým, ale my voláme Boha, že on je trojediný Boh. A jednota je podstata Božej existencie. Boh funguje v jednote. A keď aj Boh tvoril svet, tak určite ste si všimli to množné číslo. On hovoril, učiňme. Alebo aj v iných súvislostiach v Biblii Boh hovorí, poďme, zostúpme. Neviem, či si to uvedomujete, ten úžasný veľký Boh, on funguje v jednote. V množnom čísle. A človeka takisto Boh stvoril na svoj obraz. Hovoria, poďme, utvorme človeka na svoj obraz, na svoju podobu. A človeka stvoril tiež ako trojediného. Nakoniec trojediný Boh to nie je biblický termín, takže môžem si dovoliť použiť trojediný človek. Človek je duch, duša a telo. Boh nás takto úžasne tiež stvoril, že sám človek v sebe pozostáva ako keby z troch súčastí. Takže človek, ako som povedal pred chvíľkou, bol stvorený ako bytosť do tejto jednoty s Bohom, jednoty s celým stvorenstvom. Boh sa s človekom v zahrade jeden rozprával, prechádzal a človek sa tešil z obecenstva s Bohom. Bolo to pre ňo niečo úplne prirodzené, bol úplne naplnený, nič mu nechýbalo a cez svoju duchovnú podstatu mal s Bohom nádherný vzťah, presne taký, ako Boh pre neho zamýšľal. Lebo Boh nás vlastne stvoril do obecenstva so sebou. On nás stvoril pre seba, ale nás zároveň stvoril pre neho, ale pre nás máme vlastne aj Boha. To je tá úžasná vec, ako Boh všetko stvorí a robí. No a Satan, náš nepriateľ, od stvorenia sveta vlastne nerobí nič iné, len sa snaží ničiť toto Božie dielo. A keďže celé Božie dielo je stvorené do jednoty, Satan sa snaží túto jednotu ničiť. A neviem, či ste nad tým rozmýšľali, čo je vlastne podstatou hriechu, ale keď som si to ja rozviedol do úplne tých detailov, tak v podstate hriech od začiatku spôsobuje rozdelenie alebo poškodzuje túto Božiu jednotu, ktorú Boh do svojho stvorenia dal, keďže on je taký. Takže Satan vedel, že keď človeka vytrhne z jednoty s Bohom, zničí jeho základnú podstatu života. No toto by samozrejme Eve a Adamovi takýmto spôsobom nemohol ponúknuť ani predať. A preto v prezlečení záhada nahováral prvých ľudí, či nechcú byť ako Boh. A tu vidíte, že to stvorenie na začiatku fungovalo naozaj dosť ináč, ako funguje teraz. Ten had rozprával, oni sa s ním vedeli rozprávať. Oni jedli vtedy len byliny, teda ovocie, neboli mesožravci, alebo teda všežravci, ak sme teraz. To všetko hovorí o tom, že niečo sa stalo. A o tom chcem teraz vlastne povedať, čo sa stalo, pretože tento had začal nahovárať prvých ľudí a nahováral ich spôsobom, či nechcete byť ako Boh. No a tu nás sa to prejavilo. Ja si to tak teraz expresívne trošku poviem. Joj, ten hriešný a odporný individualizmus.
Ja. No a keďže rozmer našej bytosti, kompletnej trojedinej bytosti je duchovný, a ako duchovné bytosti sme boli stvorení do vzťahu s Bohom, zrazu táto jedna celá definícia nás prestala fungovať, pretože sme duchovne zomreli. A tá duchovná smrť, to muselo byť niečo strašné podľa mňa, aj pre tých prvých ľudí, lebo zrazu to strašné ticho, tá samota, následná zúfalosť vo vnútri svojej vlastnej bytosti. Človek predtým bol s Bohom a zrazu to tam nebolo. A z toho samozrejme pramenil hlad po iných vzťahoch, ale my veľmi dobre vieme, že v iných vzťahoch tiež nenachádzame naplnenie. A toto je následok oddelenia od Boha, tej duchovnej smrti. Odstrhnutý od Boha, zrazu nekompletný, padli ľudia. A hrozné na tom je to, že tým, že došlo k tejto poruche jednoty, alebo porušenosti jednoty, tak vlastne padá celé stvorenie. Ja vám to potom dokážem aj z Božieho slova. Padli ľudia sa zrazu musia nechať viesť, no čím zostáva telo a duša, to znamená, nechávajú sa viesť už nie Bohom, nie v spojení s ním, robia veci, ale začínajú sa nechávať viesť svojimi žiadosťami, svojimi pudmi, inštinktami. A tieto veci zabezpečujú prežitie nielen nám, ale aj zvieratám a celej tejto zemi. V tom celom samozrejme je jedno také nepísané pravidlo, určite ste ho počuli, silnejší vyhráva. A viete, ja sa možno nedivím Darwinovi, že vymyslel tú teóriu evolúcie, pretože on keď sa pozrel na to padlé stvorenie, on tam videl tento princíp. Ale podľa mňa on tam videl tento princíp preto, pretože stvorenie bolo odstrihnuté od svojho stvoriteľa. A pôvodne celé stvorenie bolo nadizajnované, aby žilo v jednote so svojim stvoriteľom. A údajne Darwin pred svojou smrťou spoznal Boha a odvolal celú túto svoju teóriu, že ľudstvu to nepomohlo, pretože ľudia nepoznajú Boha, takže ďalej veria tomu, čo on hovoril. A ja hovorím, ten hriech podľa mňa a to, ako spôsobom prežívame a ako sú tie veci pospájane v tej nedokonalosti, dáva mi to zmysel, čomu Darwin veril a čo sa snažil aj nám vysvetliť. A teraz vlastne každý sna... A Pavol Apoštol, keď aj vidí túto hrôzu toho padlého stvorenia a to je, ako padol človek, tak hovorí, ja úbohý človek. Kto ma vytrhne z tohto tela smrti? A každý z nás vie, že ak sa nevrátime do jednoty s Bohom, nikdy nenájdeme pokoj v svojej duši. Nikdy nenájdeme život, ktorý celý čas hľadáme. A náš život je potom len úplne obyčajným zápasom o prežitie. Určite ste počuli, že hovorí sa o tom, že človek bol stvorený pre vzťah a že túži veľmi po vzťahu. A myslím si, že samozrejme je to pravda, aj keď je to podľa mňa len čiastočná pravda, lebo sami viete, ako mnohé vzťahy dopadnú. To, prečo človek žije, pre ten vzťah sa zrazu zrúti ako domček z kariet a zrazu je ten človek na tom oveľa horšie, ako by bol, keby do toho vzťahu vôbec nešiel. Ale je to logické, pretože človek bol stvorený pre jednotu a on túži tú jednotu s niekým mať. Preto túži po vzťahoch. Ale odpoveď je, ľudia, vy netúžite podľa mňa po vzťahoch, ale vy túžite po jednote s niekým. A každý človek túže po hlbokej jednote s niekým. A v tomto znova vidíme, že boli sme stvorení na Boží obraz. Ako Boh žije v jednote, my sme povolaní, aby sme žili v jednote. A keď budeme žiť v jednote, nájdeme pokoj a zmysel. Niekto by možno povedal, že ty to nazývaš jednota, ale však to je v podstate láska. Človek túži po láske. Viete, ja si myslím, že láska je odpoveďou na hriech. Božou odpoveďou na hriech. A neviem, či ste niekedy nad tým rozmýšľali, ale Božia láska je stále rovnaká. Ona sa nemení a nás nič nemôže odlúčiť od Božej lásky. Božia láska je stále tu. Ale to, po čom my túžime, je ešte viac. My túžime po jednote s Bohom. A Boh sa zjavuje cez lásku. Je to láska, ktorá nás vedie
a Božia dobrotivosť, ktorá nás vedie do pokánia, ale v skutočnosti naša túžba je po Bohu, po jednote s ním. A potom cez jednotu s ním prichádza jednota s ostatnými. No a keďže človek je takto stvorený pre jednotu, a to už si predbehol trochu, zatiaľ sme stále ešte v tej stvorený pre jednotu, keďže človek je stvorený pre jednotu, tak on túžil prežívať túto jednotu s niekým rovnocenným. A Boh to videl, a preto zobral Adamovi v tej záhrade kus jeho samého, jeho rebra, a vymodeloval z neho bytosť Evu, jeho ženu, jeho manželku, ktorá však nebola identická s ním. Jemu bolo niečo zobrané a bolo to dané jej, aby oni spoločne mohli prežívať jednotu. Pretože sme boli stvorení do jednoty a Boh to takto aj zamýšľal s Adamom, keď videl, že je smutný. On mal jednotu s ním, mal jednotu so stvorením a ešte niečo mu chýbalo. Tak mu dal ženu, manželku. A takto sa vlastne... Jednota je v podstate to, že títo ľudia sa môžu tešiť z vlastných rozdielností. Ale opäť, pokiaľ by sme tú jednotu hľadali sami, tak ju nikdy nenájdeme, pretože jednota je podstatou Boha a jednotu môžeme nájsť len tak, že čím budeme my bližšie Bohu a budeme v Bohu, tak budeme môcť mať jednotu aj sami, aj jedni s druhými, s ostatnými. No, hovoril som o tom hriechu. A individualizmus je podstatou pýchy, podľa mňa. A diabol nás vytrhol z tohto Božieho poriadku. Namiesto ľudí jednoty z nás spravil hriešne individuá. A z tohto vlastne vyplýva to, že tá naša porušenosť, v ktorej tu žijeme, my v nej zúfalo potrebujeme Pána. Ak sme v jednote s Bohom, tak či tak si musíme uvedomovať, že nič nemôžeme spraviť sami. Lebo všetko, čo v našom živote stojí za niečo, čo sme urobili, sme mohli spraviť len vďaka tomu, že sme vstúpili do Božích skutkov, ktoré On prihotovil pre nás. Teda akékoľvek dobré ovocie tvojho života vychádza len z tvojej jednoty s Bohom a s ním. A neviem, či si uvedomujete, Ježiš presne takým istým spôsobom fungoval. Keďže on bol v jednote s Otcom, tak on robil len to, čo videl robiť svojho Otca. A v tom jasne ukazoval to DNA tej jednoty. Hovoril, ja vidím a robím len to, čo vidím robiť svojho Otca. A tiež, ak si v jednote s ostatnými, nemôžeš byť na niečo pyšný, lebo v pokore musíš uznať, že všetko, čo si dosiahol len vďaka tomu, že ste vzájomne spolupracovali. Takže z tohto pohľadu ja naozaj vidím individualizmus ako podstatou našej pýchy, ktorú spôsobil naše odlúčenie od Boha a vypadnutie z jednoty, ktorú sme mali s ním. Teraz, to, čo chcem, aby sme si uvedomili, a musel som si to aj ja uvedomiť, ak som rozmýšľal o jednote, že jednota sa nedá budovať. To je také moje poznanie. Ja som to raz napísal jednému kazateľovi a on mi odpísal, že jednotu budovať nemôžeme, jednotu už máme v Kristovi. A rozmýšľal som nad tým, že čo teraz, či nás to má uvádzať do nejakej pasivity. A zistil som, že práve naopak. Chceli sme, aby sme si teraz pripomenuli ten verš s Efežanom 4:1. Preto vás prosím ja, väzeň v Pánovi, aby ste žili dôstojne podľa povolania, ktorého sa vám dostalo, so všetkou pokorou, miernosťou a zohovievavosťou. Znášajte sa navzájom v láske a usilujte sa zachovať jednotu ducha vo zväzku pokoja. Keď by som začal od konca toho veršu, tak tam je vyjadrené, Pavol Apoštol hovorí, že usilujte sa zachovať tú jednotu, ktorú máte mať. A hovorí o tom úsilí. A teda ja verím, že jednota má byť vyjadrená našim úsilím. Ale
Ako sa to naše úsilie má prejavovať? Myslím, že to je definované v tom texte predtým, že jednota je vlastne ovocím pokory, miernosti, zhovievavosti a lásky. Takže celé to naše úsilie, keď sa vrhne do toho, aby sme sa obliekli do pokory, aby sme celou miernosťou, zhovievavosťou a navzájom sa znášajúc boli, žili v láske, vlastne vchádzame do jednoty, ktorú Boh pre nás má. Už tu na tejto zemi. Super, teraz ďalšie. Keď Boh hovorí, tak ako som vám spomínal, hovorí, učiňme, zostupme, poďme. Keď Ježiš nič nerobil sám, ale všetko robil v jednote s Otcom, vás chcem poprosiť, robte aj vy tak. A čokoľvek ideme robiť, čokoľvek ideš robiť, rob to v jednote s Bohom. Nie sám, ale len to, čo vidíš, že robí On. Taká malá barlička, určite ste počuli, praktická otázka, čo by robil na mojom mieste Ježiš. Ale ja si myslím, že v tom je niečo viac, že čokoľvek my robíme, tak hľadíme na Boha, ako Ježiš hľadil na Otca. Pýtame sa, áno, toto? A všetko robíme spolu s ním. Neviem, či cítite ten rozdiel individualizmus a jednota s Bohom. A preto nauč sa myslieť v množnom čísle, nauč sa umenšovať. Opaž sa pokorou a daj priestor, aby v tvojom živote rozhodoval Boží duch. Naučme sa modliť, nie moja vôľa, ale tvoja nech sa stane. Alebo Bože, ak mám do toho ísť, tak len s tebou. A toto je osobný rozmer jednoty, ktorú verím, že máme prežívať. Na druhej strane si však musíme byť vedomi, že jednota s Bohom nás bude viesť do jednoty s našimi blízkymi súrodencami v Kristu. Lebo On to sám tak zariadil, že si nás chce používať spolu ako svoje telo, ktorého hlavou je Pán Ježiš. Každý má nejaké svoje obdarovanie a tým obdarovaním zapadá do obdarovania tých druhých. A teraz neviem, chcel by som znova sa vrátiť k tomu stvoreniu. Že keď Boh stvoril tie planéty tak, že každá jedna má to svoje miesto a priestor a tými silami pôsobí na druhou. Som o tom presvedčený, že Boh svoju cirkev stvoril tak, že my máme presne taký, každý jeden takéto miesto v tej cirkvi. Neviem, či si viete predstaviť, čo by sa stalo, keby sme zobrali mesiac iba z obežnej drahej zeme. Podľa všetkoho by život na zemi vôbec nebol možný. Ten mesiac má aký obrovský zmysel. Ja som presvedčený, že každý jeden z vás, lebo to je ten istý Boh, ktorý tvorí veci do jednoty, takto tvorí aj telo, cirkev, že my máme jedno veľmi dôležité miesto a vzájomne v tých jednotlivých obdarovaniach vytvárame ten celok, tú cirkev. A táto cirkev potom zjavuje Boha na tejto zemi. Jednota v tejto cirkvi zjavuje Boha. To je tá modlitba Pána Ježiša, že tak ako my sme jedno, nech oni sú jedno, aby tento svet poznal a videl, že ty si ma poslal sem na túto zem. A tú slávu, ktorú ty mne si dal, ja som dal im, aby boli jedno, ako my sme jedno. Takže tento svet je porušený a ja som presvedčený, že on bude stále porušený, pokým Boh neurobí zmeny, ktoré prídu. A my žijeme momentálne teraz v porušenom svete, ktorý je odstrihnutý od Boha. A celé stvorenstvo túžobne vzdychá po zjavení synov Božích. Si prečítame ten text, ktorý hovorí o tom, že my naozaj dokonca je to stvorenstvo túži po tom, aby prišla tá Božia jednota do toho stvorenia, aby tam prišiel ten Boh. A ten sa zjavuje tým, že sa zjavia Boží synovia. Ale my v tomto porušenom svete, a myslím teraz cirkev, samozrejme aj jednotlivcov, ale cirkev v globále, máme svietiť, máme žiariť ako maják. Teraz by som chcel ešte, aby sme sa trošku zamysleli nad tým posledným textom, Efežanom 4.16, nie posledným, ale 16. veršom v tej kapitole, v tom kontexte jednoty, čo Pavol apoštol píše. Z neho celé telo, pevne zviazané a pospájané všetkými oživujúcimi spojivami, podľa činnosti primeranej každej časti, rastie a buduje sa v láske.
Takže ešte raz, z neho celé telo, ktoré je pevne zviazané a pospájané všetkými oživujúcimi spojivami, podľa činnosti primeranej každej časti, rastie a buduje sa v láske. Vy máte možno trošku iné preklady, ale je to v podstate v kontexte toho, ako Pavol hovorí o tele Kristovom a o to, ako sme pospájani darmi, že jedných ustanovil Boh preto, druhých preto, tretich preto a tak ďalej. Takže tento text predpokladá, že tak, ako budeme spoločne slúžiť, tak sa budeme budovať v láske. To je zaujímavé, že? Že služba prináša budovanie láske. A rozmýšľal som nad tým, že prečo ľudia nechcú robiť veci spolu. Zdá sa mi, že ľudia sa boja nedorozumení, boja sa konfliktov, boja sa zranení, boja sa súťaživosti, rôznic. Skratka všetko veci, ktoré sú zodpovedné a sú následkom našej padlej prirodzenosti. No tento text predpokladá, že tieto veci Božie deti v Pánovi Ježišovi Kristovi zvládnu. Ako? Prekonajú ich láskou. Sa znova vraciam k tomu, že podľa mňa láska je odpoveď na hriech. A teda, keď budeme robiť veci spolu, cirkev sa bude budovať v láske. A po láske nás pozná tento svet. A preto by som vás chcel pozbudiť, Božie deti, že aby ste sa nebáli robiť veci spolu. Hľadali tú jednotu. Túžili po tej jednote. Pretože, a teraz toto je možno veľmi zaujímavé, čo poviem, pretože možno nejde ani tak o výsledok toho, čo chcete robiť, ale o ten proces. A ten proces prináša posvecovanie, ten proces prináša uvoľňovanie lásky, ten proces prináša to, že cirkev budú ľudia poznať po láske. Prináša rast a budovanie Božích vecí. Takže dovolme Bohu, aby nás Boh cez toto lámal, aby lámal naše ja. Dovolme mu, aby sme boli nútení možno týždeň na kolenách volať a prosiť, aby sme mali jednotu s našim bratom. A aby sme ho mohli aj nachádzať. Dovolme Bohu, aby sme spolu s bratmi hľadali Božiu vôľu v tom, čo chceme robiť. Áno, chce to veľa zápasov, možno tu na zemi, pretože stojí oproti nám diabol, ktorý, ako som hovoril od začiatku, len sa snaží ničiť tú Božiu jednotu. A dáva hriech, aby prinášla rozdelenie. Ale ja som presvedčený, že v Božom duchu tú jednotu môžeme nájsť. A dokonca, keď ju budeme hľadať, budeme rásť, budeme sa budovať v láske. A verím, že toto je cesta požehnania. Keď napísané v tom žalme 133 hlá, keď dobré a milé je to, keď bratia prebývajú jednomyselne spolu. Tam Boh prikázal požehnaniu na veky. Keď sa naučíme takto prebývať spolu, tak priniesie to veľké požehnanie a aj ostatní budú vidieť toto požehnanie. Tiež niektorí hovoria, že je efektívnejšie robiť veci sami. Na čo sa zdržovať tým, že budem hľadať jednotu s niekým iným? Ale znova by som chcel povedať, presne o to ide, aby si sa zdržoval. Presne o to ide, aby si sa lámal, aby si sám seba lámal a nachádzal Božiu vôľu spolu s tvojim bratom. A tiež nehovoriac o tom, že niektoré veci Božieho kráľovstva nikdy nedokážeme spraviť sami, ani možno v malých skupinkách, ale len spolu. Niektoré veci v Božom kráľovstve nedokážu spraviť jednotlivé zbory, ani denominácie, ale dokážu ich spraviť len Božie deti. Spoločne. Ak budeme ochotní hľadať jednotu, zaplatiť cenu, ktorou je zomrieť svojmu individualizmu, svojej pýche, a za toto isté budeme s vášňou a láskou bojovať na svojich kolenách aj pre našich spolupracovníkov, tak som presvedčený, že uvidíme obrovské prielomy. A možno aj z toho, ak ste zdvíhali tie ruky, tak vám chcem povedať zbor viera. Ja verím, že jednota je vaše DNA. Keď som sa nedávno zdieľal s jedným z vás o potrebe usilovať sa o jednotu, tak som dostal takú otázku, že
Že čo je to jednota? Ty myslíš ekumenizmus? A ja by som chcel teraz povedať, že ako ja rozumiem jednotu na základe aj toho, čo som hovoril. A to by bolo aj takým zhrnutím tej kázne. Poprosím vám, áno, super. Takže ja pod jednotou rozumiem vzájomnú interakciu planet a vesmírnych útvarov, ktoré vytvárajú vesmír. Pod jednotou rozumiem interakciu živých častí na našej planéte, ktoré spolu vytvárajú kolobek života. Pod jednotou rozumiem vzájomné pôsobenie buniek a orgánov, ktoré vytvárajú živý organizmus. Jednota definuje existenciu samotného trojediného Boha, lebo on všetko tvorí do jednoty, pretože on je jednota. Ja viem, verím, že sme boli stvorení pre jednotu. Jednota je ovocím pokory, miernosti, zhovievavosti a lásky v Duchu Svetom. Jednota je vyjadrením harmonie života v ňom, s ním a spolu navzájom. Naša jednota s Bohom je zrkadlom jednoty medzi sebou. Jednota medzi mužom a ženou v manželstve má za následok požehnanie rodiny a osobný úspech jej členov. Jednota v cirkvi je zrkadlom Božej slávy, odzrkadlením existencie samotného Boha. Jednota sa dá nájsť iba v Bohu a skrze Neho ju môžeme prežívať aj medzi sebou. No a na záver, do neba sa veľmi teším, lebo tam zažijem dokonalú jednotu s Bohom a s vami navzájom, dokonca s celým stvorenstvom, ktoré Boh stvoril. Zažijeme tú dokonalosť, ktorú Boh pre nás pripravil na začiatku. A teraz by som vám chcel len prečítať ten text s Rimanom a záver s Rimanom 8. kapitoli, ktorý podľa mňa trošku vysvetľuje možno aj to, čo som hovoril. A ja som tomu textu dlho nerozumel, ale zdá sa mi, že viem ho pochopiť v tomto kontexte. Usudzujem totiž, že utrpenia terajšieho času sa nedajú ani porovnať s budúcou slávou, ktorá sa má na nás zjaviť. Lebo stvorenstvo túžobne očakáva zjavenie Božích synov. Samo stvorenstvo bude oslobodené z otroctva skazy do slobody a slávy Božích detí. Vieme totiž, že všetko stvorenstvo až podnes spoločne vzdychá a spoločne trpí pôrodné bolesti. A nie len ono, ale aj my sami, ktorí máme ducha ako prísľub Božích darov, aj my vnútri vzdycháme a očakávame synovstvo, vykúpenie svojho tela. To je to telo, o ktorom Pavol apoštol kapitolu predtým hovorí. Čo budem ja robiť, ja ubožiak, v tomto mojom tele smrti. A viete, ono to vyzerá tak, že jednotu nikdy nedosiahneme v tomto padlom stvorení. Áno, je to pravda. Ako tá bolesť a túžba potom, po tej harmonii, do ktorej nás Boh stvoril, to budeme mať až v nebi. Takže máme sa na čo tešiť. To je podľa mňa veľmi dobrá správa, ale zároveň to hovorí o procese a o tom, ako sa Boh chce zjavuje tu na tejto zemi, už cez nás. Že tú jednotu hľadať máme, pretože to je jeho podstata a on nám ju vo svojom synovi Ježišovi Kristovi a vo svojom svetom duchu dá nájsť a bude dávať nájsť. A ja vám žehnám, aby tieto víťazstva ste zažívali, či v svojom osobnom živote, vo svojom vzťahu s Bohom, či vo vašich rodinách, či aby sme ich zažívali v našom zbore, v našom meste, pretože to je to, ako Boh chce zjaviť seba. Cez jednotu, ktorú budeme mať medzi sebou, keď sa budeme vzájomne milovať. Takže ja sa teraz skúsim opýtať a ešte raz, že či jednota trošku postúpila vo vašom rebríčku tých dôležitých tém. Ja to naozaj tak vnímam, že jednotu musíme mať stále na pamäti. A keď vidíme rozdelenie, mali by sme naozaj zápasiť pred Bohom, aby rozdelenie nebolo, ako sa to len dá. Keď vidíme čokoľvek, čo nevedie do jednoty a do pokoja a do lásky, takisto majme to na mysli, majme to na pamäti a usilujme sa zachovávať tú jednotu v zväzku pokoja. Ďakujem vám za pozornosť.